OK, takže toto je moje ďalšie video. V dnešnom videu si ukážeme, ako som si spravil vlastný skok. OK, dneska z týchto dosiek spravíme túto taký skok a uvidím, či sa nám to podarí. A ideme na to. Teraz. OK, toto môj brat. A s ním budeme dneska toto stavať. Takže, prvá vec, túto dosku treba dať, túto, to bude výskok, odpal. Toto bude, sa mi zdá ten odpal. Neviem, ale začínam. Odpracujeme kolbežku. Povedať toto. Dobre. Počkaj, tak, dobre. A dole. Takže prvá doska, táto ide úplne hore. Ideme. Dobre, tak čakaj. Ale ty musíš ísť prvý. Ja už som hore, tam, kde má byť. Tak teraz to položím. Počkaj. Cez tak, no. Tam sa to posúva, to je vidno. Čakaj, to sa posúvalo. Teraz už len doskok ideme urobiť. Takže... No to ďalej musí byť. Ďalej. To dobre bolo. Je to dobre, potom. Poď a posun to dozadu. Tu. Ešte. Trošku teraz musíme tam. Pozor, ale to tam zase spadne. No, toto. Ja, nič. Takže ideme skúsiť ten skok. Pero pozor! Jaký ďaleko, ja som to nevidel. Tam je voda, tam sa to šmíka jak voda. Dobre. Čo sa tam stalo? Tam je taká mokrá čiera zrazu dole. OK. Tak pokus číslo 3. Nebudem sa tak rozbehať, lebo tu je voda. A. Dobrý skok ako. Takže toto je vlastne vyrobený skok. Ešte raz si ho dám.